Niekde v diaľke je svet, kde sa kúzla plnia hneď. Vkroč aj ty s nimi poklad rýchlo nájsť. Zvieraťom sa Karim stal, aj keď sultánom byť mal. Za Šeherezádou musel tajne zájsť. Aj keď ich piesok pálí, odvaha nebráni nájsť kúzlo stromu života. Majú svoje plány, tento cieľ nie je márny. Ich cesta nemôže byť zbytočná. Budeš ich mať aj ty rád. Spoznáš s nimi aj priateľov. Nimi sa nemusíš báť. Do mesta kúziel sa zo Šeherezádou vráť. Šeherezáda. Keď sme sa vydali hľadať vodu pre Džamala, Osman a jeho jednotky nám boli tesne za chrbtom. V našom úkryte v stratenom chráme sa Karim dostal do konfliktu s rybým diablom. Je to pre mňa iba hádanka, ktorú musíš uhádnuť. Prežili sme utrpenie a teraz nás čaká... Sindibád námorník, k vašim službám. Ktorý nám bude kapitánom. Ja som Sindibád. Prepáč, Džamal, teraz sa musím poriadne zbaliť. Karim, sme pripravení, poďme! Máš všetko, čo potrebujeme? Ani neviem, čo mám zobrať. Nikdy som nebola na takej veľkej plavbe. Neboj sa, Džamal. Nemusíš ísť na loď, ak nechceš. Halil, je čas ísť! Čo? Idete? Pošlite mi pohľadnicu a buďte opatrní. Halil, ty ideš tiež. Musíme sa dostať do prístavného mesta a nájsť toho kapitána Sindibáda skôr, ako sa opäť vydá na more. Rozdelíme sa a budeme ho hľadať. Ako však vieme, ako vyzerá? Jeho meno samo o sebe znie tak hrdinsky. Sindibád. Sindibád námorník, k vašim službám. Alebo mám povedať medvedia služba? Myslel si, že ujdeš však? Dobre si to rozmysli. Presne tak. Tu máš. Aj ty. Nie tak rýchlo, zbabelci, ste porazení. Takže znova a mávaj dobrú mužku. Všetko vás naučí prejsť veľký Sindibád. To boli dni. Povolíte mi ísť na palubu, kapitán Sindibád? Nešhed, starý darebák. Volám sa Sindibád, Sindibád vrátnik. Prišiel si mi zvestovať o dobrodružstve? Nejaká krásna panna v fazúroch nejakej legendárnej šalmy potrebuje moju záchranu? Poď, nakrájam ti jablko. Práve som prišiel s leštidlom na palubu. Pamätáte si, aký extra lesklý druh ste žiadali? Lesklý, dobre, fajn, Timbo. Kam sa podielo všetko dobrodružstvo? Moje srdce námorníka túži po nebezpečenstve na otvorenom mori. Chceš nebezpečenstvo? Skús sa prísť cez trhovisko na obed. To je nebezpečenstvo. Nie, skrotiť veľké zviera mojou dýkou. To je nebezpečenstvo. Môžem pre teba niečo urobiť, kapitán? Poklady z ďalekých krajín, vytrhnuté zo zovretia hrôzostrašných strážcov, ukradnuté z čelosti ostrej ako žiletka. No, fajn. Alebo ananás. Ananás bude stačiť. Dobre, prinesiem ti ananás, môj pane. Tak ďakujem, ako sa to voláš? Trochu ti s tým pomôžem, pane. Začína sa to na S a rímuje sa to na inbát. Pôjdem po tie ananásy. Veľmi dobre. Sin veľký chlap. Prepáčte, mohli by ste... Haló? Prepáčte, potrebujem... Prepáčte, hľadám... Čo je s tými ľuďmi? Vôbec nikto ma nepočúva. Koberce, najlepšie ručne vyrábané koberce v meste. Nech sa páči. Poznám ten hlas. Kúpte si jeden za cenu dvoch a jeden vám dám zadarmo. Výhodná kúpa. Alibaba. Všetky ceny dohodou rád vyjednávam. Haló. Alibaba. Aké prekvapenie vidieť ťa tu. Ty? Šialené dievča s lietajúcou ťavou a obrovským modrým priateľom? Som Šeherezáda. Páči sa ti niečo? Pre teba urobím veľmi dobrú cenu. Nie, ďakujem. Ale možno mi môžeš pomôcť. Hľadám Sindibáda. Sindibáda? Sindibád námorník? Takže ho poznáš?
Áno, je to legenda. Veľký hrdina. Potrebujem jeho pomoc. Odmena by mohla byť obrovská. Odmena? Ako ten Sindibad vyzerá? Obávam sa, že neviem. Nikdy som sa s ním nestretol. Ale počul som o ňom veľa príbehov. Niektorí ľudia hovoria, že je veľký ako dve čavy a iní hovoria, že je chlpatý. Nie ako ten tvoj modrý priateľ, ale skôr ako chlpatý muž. Ako keď nevieš, kedy končia fúzia a kde začínajú chlpy na hrudi. Chápem. A ako ho však môžem nájsť? Hej, nenechala si ma dokončiť. Jedna vec, ktorú má každý príbeh o ňom spoločnú, je jeho amulet. Aký amulet? Sindibad námorník nosí amulet morského koňa. Počul som, že je to veľmi jedinečné. Amulet s morským koňom. Ha! Znova opakujem, ani nepomyslí na pohyb. Ha! Tvoje ananásy, pane. Finbar, si späť. Som syn... Nevadí. Volaj ma vrátnik. Takže vrátnik, ananás. Výborne, A vrátnik. čo moja odmena? Samozrejme, koľko je to 5 strieborných? Nie 4, teda 5. Áno, bolo ich 5. Peniaze sú dole, bleskovo som späť. Oho! Tu je Sindibadov amulet. 6 kusov strieborných. A to je moja konečná ponuka. Vrátnik? Odmena! Kde je? Vrátnik? Prepáčte, slečna, je tu veľmi plno. Ten amulet. Nie ste náhodou Sindibad námorník? To ja? No áno, samotná legenda. Pardon, madam, poviete mi, ako sa volám? Sindibad! Si Sindibad! Námorník! To sa chystala povedať. To som ja, pani. Námorník Sindibad k vašim službám. Som rada, že ťa konečne spoznávam. Prosím, môžeš ísť so mnou? Môj amulet je preč. O nie. Pudy môjho horlivého srdca cítia nevyspytateľnú zápletku vetra. Ale baba! Áno, to je skutočný amulet, o ktorom som počul. A zdá sa mi, že už som ťa aj videl. Samozrejme, mám známú tvár. Tiež sa mi zdáš byť povedomý. Keď ste rovnako slávni ako ja, všetci sa snažia vyzerať ako vy. Prichádza to s tým, že som hrdina. Potrebujem veľmi odborného námorníka na dôstojnú plavbu. Plavbu, ktorá by mohla zmeniť osud miliónov. Hovoríte dôstojná plavba? Áno, keďže som legendárny námorník Sindibad, mojou špecializáciou sú dôstojné plavby. Súhlasím. Výborne. Koľko mi za to dáš? Mám platiť, ale myslela som si... No tak snáď neočakávaš, že dám svoj život na mužku bez patričného poplatku? Spomenula som, že by to mohlo zmeniť osud miliónov. Počkaj, nechoď. Môžeme sa porozprávať v súkromí. Vyzerá úplne inak, ako som čakala. Súhlasím. Myslel som si, že bude, neviem. Vznešenejší? Väčší, silnejší, chlpatejší. Ale napriek tomu si môže zarobiť na živobytie. Konec koncov je to profesionál. Áno, ale nemám žiadne zlato. No ale my predsa vieme, kde nájsť zlato. A veľa, veľa zlata. Ty chceš ísť? Späť do jaskyne 40 zlodejov? Alibaba by tiež potreboval trošku kapitálu. Áno, ale nemôžeme ich okradnúť, aj keď sú to zlodeji. Zmeniť osud miliónov, nie? Tvoje slova. Pár miliónov zmení aj môj osud. No, predpokladám, že nemáme na výber. Ja už teda idem. Počkaj, môžem ti zaplatiť. Musíme však ísť do vnútrozemia. Čoskoro sa k nám pridajú moji priatelia. Budú veľmi radi, keď ťa spoznajú. Vždy sú. Takže ty si dcéra Haruna Kalida? Áno.
Zachránil nás pred tou zákernou čarodejnicou Asifou Fajsahou. Tvoji. Počula som, že aj ty si mal dobrodružný život. No, malo to svoje vzostupy aj Tak pády. povedz, Sindibad, ktoré zo svojich plavieb si mal najradšej? Plavby? Á, fajn, povedal by som, že 9. Počula som, že ich bolo 7. Áno, to je iba, ak rátate 7 epických plavieb. Boli aj ďalšie skvelé plavby a potom celkom dobré plavby. Opatrne, táto oblasť má niekoľko zradných priepastí. No tak, už sme skoro tam. Hej, to je Sindibad! Tataratí! Sindibad! Áno, priatelia, to som ja, Sindibad. Hľadám vrátnika, nepamätám si jeho meno. Akbar, je to čudný a krehký chlapík, áno. Videl ho niekto? Priatelia moji, vyzeráte úžasne. Teraz, ktorou cestou sa vydal? Vynikajúce, Sindibad námorník je vašim dlžníkom. Ďakujem. Je väčší ako 2 ťavy? Tak to ste. Monštrum! Karim, rada ťa znova vidím. Aj teba, Halil. Sindibad, toto je Karim a toto je Halil. Karim a Halil, toto je Sindibad. Nebojácný námorník. Čo si zač? Toto je Sindibad, ktorý bojuje s najobávanejšími búrkami a príšerami na zemi aj na mori. Myslel som, že bude vyzerať inak. No, myslel som si, že bude, neviem, väčší, silnejší, chlpatejší. Presne to som povedal. No tak poďme, čaká nás práca. Haha! Poďte, vojaci, rýchlo! Karaván s korením sa sam neokradne. Poďme na to! Hop, hop, sezam, zatvor sa! Dobre, sú preč. Teraz je naša šanca. Musíme to zvládnuť čo najrýchlejšie. Ali, nebuď lakomý. Vezmi si len to, čo potrebuješ. No, potrebujem toho veľa. Sezam! Otvor sa! Bohatstvo, už ideme! No tak, musíme byť rýchli. Poďme! Už mi tak ľahko neunikneš, vrátnik, ty malý zlodej. Cítim ťa vo vetre. Dobre, to nie si ty. Ale viem, že si niekde tu, vonku. No, fajn, nejakí bezdomovci, zdravím, priatelia. A prosím, žiadne autogramy. Bojím sa, že už aj tak meškám. Ty tam, veľký zázvorový chlapík, námorník Sindibad, ťa žiada o pomoc. Ten námorník Sindibad? Čo? Všetko je tu ukradnuté. Viem, cítim sa zle. Zlodeja je stále zlodej. No, je to pre dobrú vec. Ak sa chceš na niekoho hnevať, pozri sa tam. Zlato, slávne zlato, som bohatý, som bohatý. Asi začnem byť chamtivý aj ja. Toto sa mi páči. Aj toto sa mi páči. Aj toto, daj mi aj toto. Aj toto chcem. Správne. To, priatelia moji, bola lekcia, čo nerobiť. Dúfam, že ste dávali pozor. Takže, Sindibad, našiel si dosť na pokrytie honoráru? Určite áno, slečna. Teraz idem, aby som pripravil moju loď. Viete, zdvihnúť plachty, aby do nich fúkalo. Hlavnú plachtu? Samozrejme. Sezam, otvor sa! Skryte sa, všetci! Rýchlo. Takže hovoríš, že
si slávny námorník Sindibad. So mňa nič nedostaneš. Už si nám povedal, že si to ty. V takom prípade teda áno, som to ja. Dobrodruh na šírom mori. Áno. Bojovník morských príšer. Áno. A objaviteľ veľkých stratených pokladov. Všetko je pravda. Žiadam, aby ste ma prepustili. Ušetrí mi to čas s hrdinským útekom. Mám veľa spôsobov, ako zistiť, čo by som chcel vedieť. Urob to najhoršie, zlodej. Hej, už som ti povedal, nepodpisujem žiadne autogramy. Nie, Karim, počkaj. Nie. Kde máš svoje poklady? Nie, prsty na nohách, nie, všetko len nie prsty na nohách. Ako si mohol, ty patvora? Ja ti to poviem ti to. Všetko som utratil. Utratil si to? Ako? Minul som ich v Lunaparku v prístavnom meste a ostatné som vyhodil. Nemáš poklad? Potom si nám úplne na nič. Chlapci, zbavte sa ho. Teraz, Karim, choď! Nechoď, zase ty? Tentokrát ťa ostriháme. Poďte, ideme von, kým sa dá. Počkaj. Nemusela si to robiť, bol som len pár sekúnd od toho, aby som unikol sám. Áno, videla som, poď. Tak kto vlastne si? Som Sindibad námorník. Videla si už zberateľské karty so mnou? Ale ak si Sindibad námorník, a to je... Ale nie, kam zmizol? Musí byť stále v jaskyni. Musíme sa vrátiť. Neuniknú mi. Poďme. Čo je to? Ale. Čo to tu máme? Legendárny amulet? Toto musí byť skutočný Sindibad námorník. Chlapci, berte ho! Sindibad? Ale ja som Sindibad. Áno, ale toto je ďalší Sindibad. Nie je taký statočný, skôr ako vrátnik. Vrátnik? Áno, poznám takého darebáka, akože sa volá. Nech si ho nechajú, nie, nič iné ako zlodej. Isté, je trochu zácherný, ale páči sa Vzal mi. mi amulet. Prečo som ho ešte nechytil? Budem s ním jednať tak, ako s ostatnými. Nikdy viac, ja ti všetko poviem. Prestaň, prosím. Kde máš svoje poklady, ha? Na útese. Útes je hore lesnou cestou. Teda dolu, v priepasti. Tam je veľká kopa pokladu. Poklad? Ukážeš mi ho. Jasné, žiadny problém. Len to už nerob. Prosím. Vy amatéri zostaňte tu. Nechajte to na profesionála. Sindibad, nie! Pozri, to je vrátnik. Skryte sa. Poklad je tadiaľ. Áno, tadiaľ to. Bude dobré, ak to, čo hovoríš, je pravda. Ideme, chlapi, na útes. Poďme! Čo chystá? Kam ich to berie? Tvoje poklady sú tamto dole? Áno, dole. Je to posledné miesto, kam by niekto išiel. Je to nebezpečne hlboké. Chlapi, prineste lano.
Dobre, Lano, vy myslíte na všetko, len si zoberte, čo chcete a ja pôjdem... Máš ma za úplného blázna. Ty pôjdeš dole a späť vyniesieš časť toho pokladu ako dôkaz jeho existencie. Keď vyjdeš s prázdnymi rukami, pôjdeš opäť dole bez lana. Ale nie. A budeš rýchly. Ale musí existovať cesta von. Ale nie. Čo urobím? Som uväznený. Prečo si tam tak dlho? Len to zhromažďujem. Je z čoho vyberať. Už idem. Duchovia šťastia, pomôžte mi, prosím. Budem dobrý, sľubujem, už nebudem kradnúť, klamať alebo predstierať, že som niekto iný. Čo? Ty si sa vrátila po mňa? Nemohla som ťa nechať na pospas zlodejom. Kto vlastne si? Naozaj. Naozaj som Sindibad, ale ja som Sindibad vrátnik. Vedel som to. Zoberte si toto, nie je to moje, len som si to požičal. Dosť! Ťaháme ťa hore! Tu, daj im toto. Stretneme sa na vrchole. Ale ja... Môj poklad. Vidíš, zlato. A je tam toho oveľa viac. Všetko je dole. Poďme teda dole! Rýchlo! Poďme dole! zlato! Ich poklad! Z cesty vy chamtiví zlodeji! Ale nie! Čo to? Ty! Malá hádanka pre teba, čo má 82 a kričíš. Ty by si... Ja to nie som, papa! Zlezte zo mňa, vy úbožiaci! To je hrozné, napriek tomu uspokojivé. Žatník! Sindibad, myslím, že toto je tvoje. Môj amulet. Konečne je späť. A ty zlodej!